Vážení diváci, vítajte pri glupej televízii Namol, konečne naživo, vítá vás Roman Makula mladší. Dobrý deň prajem veľa šťastička, zdravíčka, božieho požehnania, lásky, hej. Dobre, už by stačilo, ne? A moje meno je Jozef Ciranka, začneme hneď príšernou správou. Na Slovensku, či z Afriky snaží pricestovať nový mutant Omikron. Našťastie už v Afrike povolali, zmobilizovali, hej, šamanov v rámci boja proti pandémii, ako dôkaz sebe pozrieme video. Na týchto záberoch vidíme miestneho šamana, prezlečeného za tzv. Juju strašidlo, ktoré má svojim výzorom, sugestívnymi pohybmi, tancom a rohami v tvare O upomínať mutanta s názvom Omikron, ktorý sebe akurát vyberá svoju ďalšiu obeť. A mne skôr pripomína toto Alf, nás to bolo v televízoru. No, to ten seriál. Hej, vidíme ďalšie Juju strašidlo, ktoré svojou rotáciou znázorňuje, ako vírus neustále mutuje. A to ten znáš, co mi pripomenul. Však pamätáš, jak sme boli v Anglicku spolu na brigádze, na benzínpumpe, jak sme umývali motory. Tu sme aha na videu, ďoďu. No to najkrajšie obdobie mojho života, jaké sme boli zohraté. Pamätáš? Kým zákazník natankoval, tam mal motor vygľancovaný. Toto bola reálna robota, nie? To teda hej. Som sa cítil konečne produktívny, akurát odtedy máš vyžretú tvár od aktívnej peny, pretože taký škaredý. No a ty máš zaž mozek vyžretý od aktívnej peny. Vráťme sa ku téme Omikron. Atomová zbraň proti pandémii v podobe vúdu, šamanoch, juju strašidlo nemala ani poražený placebo efekt, naopak vírus je pri tých seancoch začal šíriť. Jak zbežne ty? Presne tak. To bola pre Afričanov posledná kvapka pitnej vody a tí vyšli následne nasraté do ulic. Náš kameraman bol s kamerou v Kamerune a nakameroval to. Nech sa páči. Kameruňský minister obrany je okultizmu Jozef Betty Asomon poslal na demonstrujúce kmene vodné dielo. Našťastie Kamerúň a vodné diela to bar znieze dohromady, však posúdce sami. Kapitán, nabíjam! Co ty nabíjaš, ze jak? Tu terčel klinec, ta som ho nabil do desky. Som šelík, že nabíjaš vodu. Nie, ta dze, vody ní. Dobre, štartujeme. Jak sa to štartuje, pán kapitán? Desiatník sa nedávali pozor na výcviku. Bežnem gumičku, natočím ju kolo desky, naspanujem a vyrážame. Tému Omikron by som uzavrel tak, že pozitívne je, že sme aspoň za polovicu gréckej abecedy. Na odľahčenie sebe pustíme ešte jedno video z Afriky, nie z pandémie, ale z pohrebu. Na odľahčenie. Z pohrebu. Ó, odľahčenie. No sa kúkaj. V Afrike je teraz nový trend pochovávať ľudí v rakve v tvare toho, čím boli v reálnom živote. Takže dotyčný nebožčík bol, no, ko? Nie, Roman, v tejto rakve leží cudzoložnica. Jaj, vidíš, táto perfektné, pravda. Ďoďu, keď umrem, chcem presne takú rakvu. A však to je hanlivé, Roman. No, u ženy hanlivé, u chlopa frajerina. A z nás to nechcem takú, chcem väčšiu a odtien ku svetlejší také cedrové drevo. Abo také tvrdé, bukovo. Roman, ty si čistý debil. Zmeňme tému. Roman, opýtam všetce na rovinu. Máš cvičeného psa? Nemám, ďuďu. Nevadí, nezúfaj. Máme pre tebe skvelú silnú radu do života. Ak niekto chce mať cvičeného psa, tak prvá vec, ktorú musí si zabezpečiť, je pes. Si pána, to čistú pravdu povedil. Vidno, že še ujcovi zná. To isté platí o glupom tričku, keď zda kto chce glupé tričko, peršie co sebe musí zabešteľovať je glupé tričko. Mikuláško z glupej redakcie je momentálne na ceste do Bratislavy i s plným vrecom glupého merču. Budze ho predával na hlavnej stanici od 10. hodiny rannej do večera. Nemá teraz momentálne kasu, takže bločky barz nebudú. Hej, ale bydačisko, podporce ho, kupujte od neho, kúkajte, jak všemu ide, hej, nenakúril mu šních, sa nedal do založní, joj. O týdeň sme tu zaš a vyvážení diviaci, nezabudnite nám dať like, zdieľať na sociálnych sieťoch a kúpiť dajaký glupý merch cholem na Vianoce. Dobre, máme to.
konečne búri. Me boli normálne, očné pozadia me bolia. Ja mám tiež dosť, ideme na pivo, ne? Však môžeme, na čo sa ja bojím, že teraz, jak ideme na živo, že me spozna dajaká Milenka ešte z minulosti, znáš, to by nebolo príjemné. Však to nahrávaj.